do akej miery pripúšťate tú relevantnosť, alebo na čom bude stať to, keď celý ten proces prebehne, bude tá požiadavka a potom prídete vy na to zastupiteľstvo, ktoré povie, sorry, rozpočet na tento rok je už schválený, príďte v novembri, hej, a tak ďalej, kde je, ako by som povedal, tá vynutiteľnosť tej požiadavky v tom zmysle, keď napríklad v tej Bratislave sme boli svedkami, že vyrúbali tu všetko možné, ľudia skandovali, robili sa živé reťazy a tak ďalej a nebolo to brané do úvahy, kdežto tu už ide o niečo ešte citlivejšie, lebo sú to reálne prachy, ktoré proste tá vrchnosť už či k ním pristupuje košer alebo nie košer, ale na to najcitlivejšie asi, hej. Asi také dva dôležité momenty. Ten prvý je, že neexistuje právny rámec ani legislatívna úprava, ktorá by tú vynutiteľnosť zabezpečovala. Takže to, čo sa môžeme momentálne oprieť, sú vlastne prísľuby dvoch z troch vážnych kandidátov na primátora Bratislavy. A v druhom kroku, alebo respektíve druhý moment veľmi dôležitý pre nás je vytvárať tie štruktúry tak, aby postupne začali byť reprezentatívne. Čo znamená, že ak sa dá dokopy povedzme 50 ľudí, ktorí urobia živú reťaz, aby sa niečo nevyrúbalo, pritiahnu krátkodobú pozornosť médií, to nie je samozrejme dostatočná záruka, to sme videli niekoľkokrát, ale ak sa nám podarí postaviť nejakú štruktúru v Bratislave a už sú záujemcovia aj z iných miest, povedzme, že v priebehu roka budeme v desiatich slovenských mestách rozvíjať participatívny strom a celú túto občiansku štruktúru, už to nebude o tom, že 50 ľudí sa chytí za ruky a nebude to o tom, že sa vytvorí možno jedna mediálna kauza, ktorá v priebehu jedného do až dvoch dní zmizne. A jednoducho v konečnom zúčtovaní je to nakoniec o počte participantov, o počte súčasných ľudí. Takže ak sa nám ten projekt bude dariť rozvíjať úspešne a po istom čase tu bude niekoľko tisíc ľudí, to nie je skupina, ktorú je možné odmietnúť. Pretože tá už sa môže pomstiť aj pomocou tak nedokonalých nástrojov, ako máme, a to sú voľby. Potom ešte len doplniť sa k tomu, že tak si by to mohlo fungovať teda teoreticky tak, aby bolo dané zo začiatku nejaké to percento toho, čo prísľubí to tá mestská časť, že neviem, 3% pôjdu na tieto veci s tým, že dlhodobo predpokladám, že by sa to percento malo zvyšovať v prospech tohto, tak? S tým, že uvažujeme asi takým spôsobom, že jednak vyvíjať aktivity, aby sme sa venovali tomu 1%, ale postupne by sme veľmi radi vytvorili niečo vo forme občianskeho, povedzme, tieňového kabinetu. Čiže chceme využívať vlastne celú tú platformu a tú komunitu prostredníctvom open source a respektíve viacerých komunít na to, aby sa kreovali štruktúry, ktoré budú, tak povediac, už priamo bez toho mandátu legislatívneho, ale priamo kecať do jednotlivých rozhodnutí a vytvárať ako keby lobbyingovú občiansku štruktúru. Môžem to dodať ako krátku vec? Lebo isté, keby sme rovno pristúpili len k debate o tom, na akú oblasť dať prostriedky, tu môže dojsť k tomu, že sa stratíme vo veľmi rôznorodých predstavách. A výskum Eurobarometer, ktorý skúmal predstavy občanov množstva miest Európskej únie o tom, aké sú priority miest, ukázal, že Bratislava, ale aj Košice, teda vlastne slovenské veľké mesta sú mimoriadne fragmentované, pokiaľ ide o predstavy, o prioritách, čo je proste, vymýkame sa priam ako iným mestám, kde je pomerne jednota o tom, čo sú priority mesta. U nás nie, čiže vzhľadom na túto skutočnosť je veľmi potrebné využiť aj tie participatívne techniky, ktoré vlastne diskutujú o samotných prioritách mesta, ktoré sú u nás kľúčové problémy, ktoré riešenie má aké výhody, nevýhody. Čiže nielen, proste toto je veľmi dôležité, to hľadanie nejakého konsenzu o tom, čo je v našom meste dôležité. Čiže by som tomu ešte podotkla, my
čo sme sa pôvodne rozprávali, tak viem, že by to malo vplyvať na nejakej takej báze, že sa určite s konzultáciou s tými zastupiteľstvami mestskými a vlastne s tými kompetentnými ľuďmi vždy dohodnú nejaké okruhy, ktoré proste budú potom, keď to už bude zavedené, zverejnené a samozrejme ideálne nejakou formou hlasovania, či už elektronického, alebo proste takéhoto rozhodovacieho systému si vlastne potom tí ľudia tam určia, čo je pre nich tá priorita. Ako keby som to mala úplne uvedieť ako príklad, viem, že teraz sú to už väčšinou veci, ktoré sú v úplne iných fázach a nie je to možné. Viem, že teda sú dva silné alebo až tri silné tábory, ktoré riešia, čo bude teraz s mestskou tržnicou. Takže tam sa dajú možnosti, mestská tržnica bude tržnica, bude to tanšieren, zbúra sa to, postaví sa tam nekonečný barák, sklo a oceľ a o tomto sa vlastne ľudia budú môcť rozhodnúť. Čiže určite nejaké okruhy témy, je mi jasné, že spoločnosť je rôznorodá a každý bude chcieť niečo iné, ale vždy tam je nejaká vzorka, ktorá sa prikloní väčšina menšina nejakým tým riešením. Možno informácia, ktorá nepadla do tých štruktúr, v mestách, kde to funguje, sa zapája v priemere od tých 10 do maximálne 16% obyvateľov, pričom tí mestá, kde to funguje, ten zbytok obyvateľov vyslovene, že pre túto skupinu ako legitímnu skupinu, ktorá zastupuje obyvateľstvo. To bude žiť obyvateľské mestá. Áno, nie, obyvateľské mestá. Vladinská Amerika na tom lepšie. U nás tiež po nejakú nemýdne, Európa? No tu, na Slovensku. Toto je prvý pokus. A tých 16% je odkiaľ? V tých európskych mestách, kde to funguje, tak tá legitímna skupina, ktorá je fakt braná ako legitímna, sa pohybuje od tých 10-16% aktívnych občanov v tom participatívnom strane. S tým voličom. S tým voličom. Môžete pokoje, ktoré sú tie výstavné mesta, teda mesta? No, toto bola časť Londýna. Myslím, že jedna odlokná časť Londýna takýmto spôsobom funguje. Manchester tak funguje, myslím, že Leeds čiastočne, Saint-Denis vo Francúzsku, plus nejaké ďalšie francúzske mesta, v Španielsku, niekoľko miest, v Portugalsku. Je to zavedené hlavné mesto Portugalska, Lisabon. Potom je to samozrejme aj v nemeckých mestách, v podstate v západnej Európe skoro všetko. A v Nemecku sa to dosť silné chyta, predpokladám. Nemám to toto informácie. Ale tá priama demokracia to vás dosť tak nejako... Áno, ten tlak toho boja výhľadne priame demokracie z vrchu a zo spodu. A potom, povedzme, ten americký prístup je, že my vám ako štát vybudujeme tú infraštruktúru a to, akým spôsobom vy sa budete baviť. A v tej Európe je viacej ten tlak výhľadne toho spodku. A takže by to naráža, ale pritom už aj Američania na tých odborných konferenciách, myslím, že by sme na možno to priamo kreatívnejšie a budú si kde asi otočiť. A teda treba povedať, že aj v USA pokusie už funguje, no, že niektorých metrých. Sú mesta, niekoľko miliónové mesta, ktoré majú už 100% mestského rozpočtu rozdeľované takýmto spôsobom v Latinskej Amerike. Čiže fakt, že velikánske mesta sú 100% pod kontrolou občanov. Ešte sa vrátim. Portál Xenioreska z Kopňova. Takže možno povedať, že vlastne je to pretransformovanie do života myšlienky ako poliarchie, čo je tá vláda odborníkov, hej, a že ten princíp sa ako v tej priamej demokracii uplatňuje. No, tu je ten, čo je tá polka toho stromu. Tá druhá polka stromu je teritoriálna, kde vlastne má priestor vyslovene všetci. To aj teraz máme ako teritoriálne. To sú volení zástupcovia, ktorých my volíme ako voliči za určité územie. Ale ja toto vidím, teda, žiaľ som neprečítal všetko, čo ste poskytli, že tu ide ako zásadnú systémovú zmenu oproti dnešnému. Dnešnej úlohe aj poslancov, ktorí vlastne sú určitým spôsobom viazaný svojimi stranickými centrálami, ktoré teda zatiaľ rozhodujú o všetkom, a to z dola, to je mizivé, ťažko povedať, do akej miery títo voliči môžu ochliniť rozpočet asi žiadny. Takže vidím to ako také novum a pokus teda, že spravodlivejšie deliť ten rozpočet a vôbec tú politiku teda týchto zastupiteľstiev a teda aj tých poslancov, ktorí sú ozaj viazaní. Nemôžu si dovoliť niečo iné, než majú príkaz. A to, tam tá demokracia vlastne veľmi aktuálne. Partokracia,
A toto chápem ako snahu menšiť alebo znižiť úlohu týchto stranických centrál. Väčšia účasť. Ono sa hovorí, že občan je účastný pomocou svojich volených poslancov, ale tí, keď sú takto vedení, to sa nedá realizovať. A technicky by to fungovalo ako? Ako sa, ja by som sa zapojil do tej skupiny? Tá myšlenka je taká, že vytváramo vlastnú open source platformu, ktorú si môže dokoľvek skopírovať a štartnúť ako keby vlastné hnutie. Čiže aj do zahraničia, aj v rámci buď zaujímavej skupiny a tak ďalej. A tá technológia je fakt postavená na princípe spájania týchto mikrosietí. To znamená, že buď to, že niekto nemá záujem vytvárať si vlastné riešenie, to znamená, že si u nás otvorí to zastúpenie, neviem, jeho ulice, mesta a tak ďalej, alebo sa nájde nejaká relevantná skupina, ktorá si to skopíruje, alebo vytvoríš vyslovene vlastné riešenie, neviem, ale zadefinované na tom presný odporný štandard, tak postavený interfejs, akým spôsobom sa môže nejaká ďalšia IT skupinka alebo ďalšie IT riešenie pripojiť na to centrálne. Čiže ide o absolútnu decentralizáciu. Ako jednotný vec, veľmi jednoducho otvoriť si stránku www.sk, nájsť si ten projekt, tak sa budeme s tým registrovať sa, napísať e-mail na utopia@www.sk, aby toho človeka bude kontaktovať a riešiť. Ale tu skôr ten mechanizm, že podľa počtu, podľa členov, alebo tu sa bude spočítavať a tá sila tej myšlenky bude zviadrená, určitým percem, lebo tu na nebudú voľby ako v tom klasickom zmysle. Tu sa budú ten riešiť. Počet zapojených, tak sa. Tiež, ale v rámci tej platformy by malo dôjsť k tomu, že sa nakreslia tematické skupiny, že sa spraví architektúra, treba s pomocou položiek samotného mestského rozpočtu alebo podľa toho, aké občianske združenie sa prihlásia. A potom už na základe hlasovania sa vyváži, ktorá téma, akým spôsobom je dôležitá. Ale ide aj o tú záväznosť. Vy toto predložíte treba s mestskému zastupiteľstvu alebo v miestnej časti a budú viazaní pri schvaľovaní rozpočtu mestskej časti alebo celého mesta Bratislavy, teda konkrétne, aby som bol, do akej miery? Oni majú svoje predstavy, samozrejme. Ja som potom hovoril na začiatku, neexistuje legislatívny rámec, ktorý by niečo také mohol zabezpečovať a našim cieľom je dopracovať sa k tomu, aby takýto legislatívny rámec existoval. Pokiaľ neexistuje, toto má charakter odporúčaní to zastupiteľstvo. Či prvo robiť starý most, alebo starú tržnicu, alebo ja neviem, parkoviska a tak ďalej, tých priorít je strašne veľa, že čím chcete teda ovplyvniť, keď není legislatívny rámec. To je len referendum. Väčšina tých úspešných realizácií, napríklad v tej Latinskej Amerike a aj v Západnej Európe sú také, že nemajú vôbec to legislatívny záver. Vôbec to nemajú. Nemajú to vyriešené. Fakt tá politická sila sa sformuje taká silná, že nie je možné ignorovať. Ignorujú si občianske iniciatívy a podobné, alebo nejaké...